Tak poďte s nami. Šachtický hrad vznikol v prvej polovici 13. storočia. Patril medzi prvé hrady, ktoré zabezpečovali západnú hranicu Uhorska, najmä v 13. storočí, kde ho spravoval hradný kráľovský kastelán. V priebehu 13. a 14. storočia hrad vlastnili rôzne šlachtické rody. V roku 1392 daroval král Žigmund Stiborovi zo Stiboríc za svoje verné služby. 15. a 16. storočie v roku 1434 hrad prešiel do vlastníctva rodu Orságovcov, ktorý ho vlastnil 130 rokov. Počas tohto obdobia prešiel hrad rozsiahlými úpravami a prestavbami, čím sa zmenil na pohodlnú a reprezentatívnu rezidenciu. V roku 1273 ho napadol a silno poškodil český kráľ Přemysl Otakar II. Medzi prvými pánmi hradu boli Peter a Pondrác z rodu Han Poznanovcov a načas patril dokonca aj Matúšovi Čákovi Trenčianskému. Od roku 1569 boli vlastníkmi hradu spolu s prislúchajúcim kaštielom v Časkovciach Nádaždevci, ktorí ho do držby získali svadbou Františka Nádaždyho s Alžbetou Bátoriovou. V roku 1708 dobili hrad vojska Františka II. Rákociho a odtedy začal pustnúť, aj keď začas slúžil ako väzenie. O obranu hradu pred nepriateľmi sa starala obranná väža s kaplnkou. Kedysi sa v tejto veži nachádzala prekrásna kaplnka, to dneska už je iba ruinou. Alžbeta Bátoriová sa narodila v roku 1560. Jej rod Bátoriovcov bol veľmi bohatý a vlastnili rozsiahle majetky v Uhorsku, najmä však v Sedmohradsku. Ich predok Vít v Vetšeckom Močiari zabil podľa legendy draka, preto majú v erbe 3 dračie zuby. V 15 rokoch sa Alžbeta stala manželkou Františka Nadaždyho, presláveného ako Čierny bék. František Nadaždy bol známy tým, že bol veľký vojvodca a bojovník. Bojoval najmä voči Turkom. Alžbeta mala s Františkom 5 detí. Uršula a Andrej zomreli ako novorodenci. Zostala Anna, Katarína a Pavol. O grófke Alžbete Báthori kolujú rôzne legendy. Najznámejšia z nich je však o tom, že sa kúpala v krvi mladých dievčat, aby ostala navždy mladá a krásna. Grófke pri jej zverstvách pomáhali 3 ženy a 1 muž zo služobníctva. Keď sa o jej zločinoch dozvedel miestny farár, král Matej II poslal koncom roku 1610 nádvorníka Juraja Turzu, aby prípad vyšetril. Keď dorazil neohlásený do kaštieľa, prichytil Alžbetu priamo pri mučení. Aj keď panovník požadoval súd s Bátoriovou, nikdy k nemu nedošlo. Alžbeta Bátoriová bola za jej činy odsúdená na doživotný pobyt v 5-bokej obytnej veži, ktorej strávila svoju poslednú časť života, no dnes už len s rúcaninou, ako môžete vidieť na videu. Už sme počuli, že bola preslávená mučením mladých panien, pri ktorých jej údajne mali pomáhať Ján Ujvári, Ficko, Katarína Benecká, Dorota Semtéš a Ilona Jo. Toto týranie údajne vykonávala v rokoch 1585 a 1610. No v decembri 1610 ju Palatín Juraj Turzov na Dažďovskom kaštieli príčine prichytil. Od tej doby bola odsúdená na doživotný pobyt
obytnej veži na Čachtickom hrade. A na hrade dňa 21. augusta 1614 Alžbeta Bátorjová zomiera. Nuž nezistíme, čo je pravdou o tejto grófke, no jedno vieme isto, že keď niekto spomenie Čachtický hrad, každý si hneď spomenie na kráľovnú krvi Alžbetu Báthoryu.